Do tretice má Little Bastard na svedomie aj šoféra Georgea Barkisa, ktorý ho prepravoval na inú bezpečnostnú výstavu. Pri nehode Barkis vypadol zo svojho kamiónu a vrak 550-ky dopadol naňho. Deň sa pomaly menil na večer a George Barkis nastupuje do svojho nového Macu B-Series. Jeho cieľom je ďalšia z bezpečnostných výstav NSC, ktoré Little Bastard väčšinou ako hlavná atrakcia obiehal už 3. rokom. Tentokrát sa koná v San Francisku. Cestu ako vždy začal na pumpe, kde podľa neho robia tie najlepšie sendviče. Nečudo, že sa tam vždy s radosťou zastavil doplniť palivo. Za tie roky sa už s obsluhou poznal naozaj dôverne. Dnes je za kasou zvedavý, ale milý chlapík menom James. George vedel, že sú zhruba v rovnakom veku, no hneď na prvý pohľad bolo jasné, na kom sa zúb času podpísal viac. Na Jamesovi napríklad nebol jediný šedivý vlas. Aj postavu mal športovú. George mu tak trochu závidel. James na neho so širokým úsmevom mával už od dverí. George ani si nemohol natrafiť na čerstvejšie sendviče. Ten pán, s ktorým si sa práve minul vo dverách, nám ich tu vyložil. 2 tuniakové ako vždy? Ahoj James, ako vždy. Plus dám si jeden navyše, kým mi obsluha dotankuje auto. Do rána sa mi pokazila chladnička a celé jedlo sa mi skazilo. Samozrejme, nech sa páči a dobrú chuť. Po chvíli pozerania sa z okna na jeho kamión nesmelo dodal. To vezieš vždy nové auto? Odpovedal mu s plnými ústami George. Dávaj si pozor, vieš, že každému, kto sa s tým autom dostal do kontaktu, sa niečo stalo. Neblázni, sú to len povery a výmysly. Pousmial sa George. Keď znovu sedel vo svojom Macu, v hlave si prehrával rozhovor s Jamesom. Sam usúdil, že nemusel byť až taký skeptický. Konec koncov James mal asi pravdu. Aj keď niektoré nehody, ako napríklad tá, keď auto spadlo u Barrisa mechanikovi na nohy a obe mu zlomilo, sa dali logicky vysvetliť, požiar vo Fresne sa vysvetľoval už ťažšie. A v tom ho čosi vyrušilo zo zamyslenia. Svetla na protiidúcom aute. Niečo s nimi nebolo v poriadku. Lave podivne blikalo, ako by na ňo žmurkalo. So záujmom auto sledoval aj v spätnom zrkadle. A vtedy si všimol pohyb, ako by niečo vialo. Uvoľnená gurtňa, musím zastaviť skôr, ako to spôsobí nejakú škodu. Snažil sa zahliadnúť v sliepňavých červených svetlách ešte aspoň nejaký náznak pohybu a ďalej sledoval žmurkajúce auto, ktoré sa strácalo v zákrute. Jeho náklad sa ponoril do tmy. Až keď ho dobehlo ďalšie auto, jasne videl, že jeho náklad je naozaj uvoľnený. Potvrdil mu to aj vodič prebliknutím, keď ho na širokej ceste bezpečne obiehal. Rozhodol sa nečakať a okamžite zastaviť. Len čo otočil volantom a kolesa sa dotkli trávy, jeho Mac nabehol na skrytý kameň a s hlasným ráchotom vyletel do vzduchu. Okamžite na to tvrdo dopadol a len čo sa George stihol spamätať, vyletel cez čelné okno. Kamión bez vodiča sa na svahu prudko naklonil a po náraze na ďalší kameň sa otočilo 90 stupňov. Chvíľu balansoval na 2 kolesách a nebezpečná karoséria sa uvoľnila z prívesu. Kým kamión balansoval s rovnováhou, karoséria sa kotúlala po štrku. Urobila 2 dokonalé premety a zastavila sa presne tam, kde ležal George. Nemal žiadnu šancu. Keď sa usadil prach, celá scéna vyzerala, ako by sa tam niekto pokojne odparkoval a čakal do rána, kým môže naložiť náklad. Krátko na to prechádzal ďalší vodič, ktorý si všimol podivne odparkovaný kamión. To je zvláštne, pomyslel si, keď spoznal karosériu Porsche. To auto predsa poznám. Rozhliadol sa okolo seba a keď nikoho nevidel, pristúpil k autu a zobral si suvenír. Hlavicu riadiacej páky. Neskôr, keď nad tým premýšľal, tak sám ani netušil, prečo to urobil. Len čo nasadol späť do svojho auta a pokračoval v ceste, pri prvej zákrute stratil nad svojim autom kontrolu, dostal
šmík a narazil do zvodidiel. Vydesený a s rukami trasúcimi sa na volante pochopil, že suvenír si nemôže nechať. A zvláštnu situáciu musí bezodkladne nahlásiť na najbližšiu policajnú stanicu. Po jeho výpovedi sa policajti zo zvedavosti vybrali na miesto. Našli zvláštne zaparkovaný kamión a pri ňom rovnako zvláštne zaparkovanú karosériu Porsche. Našli aj Georgea pritlačeného pod samotnou karosériou. To vyrazilo zlodejovi dých. Srdce sa mu zastavilo a na mieste skolaboval. Infarkt? Pozreli sa na seba spýtavo policajti a cez vysielačku zavolali záchranku. Little Bastard si v ten deň pripísal ďalšie 2 zárezy. A v akom štýle Little Bastard spôsoboval nehody, v takom štýle sa aj vyparil. V roku 1960 bol prepravovaný vlakom v kontajneri z Miami do LA. Do LA však dorazil iba zapečatený kontajner a v ňom nič. Auto sa vyparilo a nikto ho nikdy už nevidel. A ak si náhodou to auto niekde videl a prežil si to, v roku 2005 naň vypísali odmenu. $1 milión amerických dolárov. Úprimne, prajem veľa šťastia.